Raz som dostal správu na EduAI. Ja ChatGPT nikdy nepoužijem, lebo si myslím, že je to nebezpečné. A viete, kde mi to písal? Na Instagrame. Báť sa chatu GPT a pritom byť aktívny na Instagrame je trochu také... Ale takto. Pravda je, že opatrnosť je na mieste. Aj keď spoločnosť OpenAI tvrdí, že všetko ostáva v uzavretom čete, stále platí, že ChatGPT sa trénuje na tom, čo mu napíšete. Takže teoreticky môže nejaká informácia presiaknúť ďalej. Stále je to lepšie, než keď Instagram pustil do sveta telefónne čísla používateľov a vysolil za to pokutu 400 miliónov. Takže, treba sa báť? Nie. Treba byť rozumný a dodržiavať tie isté pravidlá ako pri akejkoľvek inej technológii. Nezverejňovať osobné údaje, nepracovať s citlivými informáciami, nezadávať konkrétne dáta o vašich študentoch. A potom môžete bezpečne využívať všetky vymoženosti, ktoré ChatGPT ponúka.